Čaute, vítam vás u ďalšieho videa z Pet Simulator 99 a tentokrát to bude mať opening. Čaute. Ak by ste chceli niekto do klanu, píšte nickname, náš klan je takýto, je nový, má level 4 a to je všetko. Ok, ideme dávať opening. To je, začal by som jedným tým eggom, Arkad. Dúfam, že mi padne aspoň huge ľudia. Ja tam dám asi jeden dino gift. Ok. Dáme 3 desiatky. Poď huge. Ja som sa snažil kupovať tie jednotky, lebo proste to je také najlepšie ich otvoriť čo najviac. Chcem 8 ich otvoriť. Česko, to je good. Česká mi padla, to je good, ale... Tak ja skúsim otvoriť jeden evil gift a jeden good gift asi, nie? Alebo počuť, čo mi padlo. Takže... Takže otvorím Ty ľudia. teraz. Ideme na 20. Ok, GG. A... Čo teraz otvoríme? Mal som 4 tieto, nepozerám sa, rýchlo 4 tieto. Ok, čo padne? Česká, to je jedno z tých lepších. Ale nechce nič padať aj tak, takže... No nič, skúsime ďalších, ja už mám iba 7. A zakúpil by som to 8 týmito. To už musí niečo padnúť, to je dosť veľká šanca na niečo. A nič. GG. Tak ja skúsim otvoriť teraz dva tie good gifty a dva meteoro gifty. OK. Nič. Ja mám teraz, otvoríme tieto 3 česky, iba tak, a dáme 4 tieto v Evil Gifty. Ja dám asi jeden rave gift. Ja dám tiež jeden Evil Gift. A to je openingu ešte. Tam Armstone na... Tak skúsim. Čo, padlo ti niečo? Ok, snad nám niečo padne. Ja mám ešte docela... Otvorím Sand Gift. Summer Gift teda. To je docela dosť drahý, 500 000 stojí. Poď niečo. GG. Úplný scam. 8 tých môžeme otvoriť. A mne nič nepadne. Ešte keby to dávalo aspoň, že OP veci, že by mi tam padli proste, ja neviem. Než je fakt OP. A mne tam... GG. Čo je toto? Chcem 4 otvoriť. Poď, nič. Ale nič. To už neviem, či má zmysel otvárať tých ďalších 10. No, nie ľudia. Zakončíme to posledným highbagom. No to už musí niečo padnúť. Ekvipni si Rainbow View, že ne? No tak nič. GG. Opa, som sa mám portol do najlepšej lokácie. To zvyku, čo? To si ekvipnem. Rainbow Huge. On ti musia povedať šťastie. Dám 3 Evil Gifty.
Tak 4. Poď. A huge. No nič. Tak ľudia, čaute, dávajte odbery a lajky, hlavne píšte nickname, ak chcete ísť niekto do klanu. A čau.